Vítajte pri ďalšom dieli E-commerce Bridge. Dneska som tu s Marekom. Čau, Marek. Čau, Štefan. Mareka poznám už niekoľko dlhých rokov, asi celkom dlho. Možno 10 rokov. Hey, lebo sme niekedy spolu pôsobili vo Visibility, on tam bol 8 rokov, ako ty si bol aj vedúci digitálneho niečoho. Áno, vedúci performance oddelenia, strategy director a hej. A po 8 rokoch teda začal skôr pôsobiť ako freelancer, špecialista, aktuálne head of digital marketing v Isadore. A o tom sa práve dneska budeme rozprávať. Je to bicyklová značka. Potom sa ťa opýtam, že... Cyklistická značka. Cyklistická značka. A budeme sa baviť o tom, ako funguje ich marketing, akú úlohu má performance marketing, aký má branding, aké má skúsenosti. Marek, s týmto všetkým takisto sa skúsime trošku pozrieť aj na nejaké všeobecnejšie tipy pre malé a stredné e-shopy. A poďme na to. Dobrá a flexibilná platobná brána je dnes základom každého e-shopu. V PAYOUTE sa zameriavajú na to, aby bola platobná brána prínosom a nenutnosťou. Okrem veľkej modularity viete pokryť až 7 miest zo strednej Európy a Balkánu, napojiť bránu na vaše ERP či zadávať platby cez váš vlastný systém. V PAYOUTE získate okrem dobrej brány aj nadštandardný support a možnosti úprav, ktoré sú väčšiny poskytovateľov len želaním. Viac na payout.one. Tak mohli by sme možno začať tak, že predstavu Isadore, lebo ja mám také mierne tušenie, že čo oni robia. Samozrejme som si robil dramatickú prípravu, viem, že bicyklová značka, oblečenie a tak. Ale ako by si to predstavil ako nejakému bežnému divákovi alebo poslucháčovi? Jasné, takže Isadore je slovenský výrobca prémiového cyklistického oblečenia. Čiže vyrábame všetky veci, ktoré si obliekaš na bicykel, všetky tie smiešné gate, ktoré majú tú plienku a ktorých vyzeráš strašne komicky. A tieto veci vyrábame v Európskej únii, na Slovensku a v iných krajinách a potom ich v podstate predávame do celého sveta. A sú to proste len tie obťahnuté telka, alebo aj fľašky a také veci? Gro toho nášho biznisu sú, je oblečenie, čiže hej, všetky tie telka, jak si povedal, gate, dresy, dlhé dresy, vesty. A to je, akože, to, je to, to hlavné, čo robíme, čo predávame. A samozrejme, máme aj veľa rôznych doplnkov, ponožky, fľaše. Máme spolupráce s inými firmami, kde sme vyrábali napríklad že tenisky z Novestov, tiež slovenský výrobca, prilby a tak ďalej. Čiže akože, hej, je toho viac. Čiže snaží si sa to robiť v Európskej únii, respektíve na Slovensku? Áno, to je akože taká naša jedna z tých pridaných hodnot, ktoré ako Isadore máme, že všetko vyrábame udržateľne, na Slovensku alebo teda v Európskej únii a akože v dobrých podmienkach, hej, že to není nejaká Čína alebo Turecko alebo Bangladeš. To ja sa stále tak smiem, že keď sa povie, že v Európskej únii, tak je to Poľsko? Není to Poľsko, sú to rôzne krajiny, je tam, myslím, že tam je Litva, je tam Portugalsko, Taliansko, Slovensko, Česko. Je to viac, tých tovární je viacero, ktoré to robia, skôr sa tak skladáme z viacerých zdrojov. A Isadore založili nejakí bicyklisti, nie? Áno, Isadore založili bratia Veličovci, to sú bývalí profesionálni cyklisti, oni jazdili v období pred Saganom, tesne, ako sa tak nejak minuli, ale teda jazdili aj popri sebe, ale ešte predtým, kým on bol taký najslavnejší a boli akože veľmi úspešní, pravidelne jazdili Tour de France a také tie najväčšie preteky aj povyhrávali nejaké ceny. Čiže akože majú, že ozaj, že tú skúsenosť z prvej ruky. Čiže oni majú to know-how a to sa vlastne snažia presne tak. Zrejme po tej cyklistickej kariére pretaviť do niečoho. Lebo je to aj cesta k podnikaniu, k e-commerce, ku všetkému, ako keby pretaviť nejaké životné skúsenosti do nejakého produktu, ktorý sa nemusí zrovna vyrábať v Číne alebo v Bangladeši, ale môže sa aj v Poľsku. Alebo v Litve. Ale je to presne tak, ako hovoríš, že oni v podstate už keď končili kariéru, tak už vtedy si uvedomili, že vlastne potom niečo musí nastať aj po tej kariére a veľmi rozumne teda sa rozhodli robiť to, čo rozumejú. Dobre, možno, že by sme mohli začať tým, že v roku 2021 ste mali aký obrat? 2021, no, neviem, presne do nejakých 4 až 5 miliónov eur, ak sa nemýlim. A ten stream bol aký, že koľko pochádzalo zo Slovenska, lebo akože ono to tak býva, že na Slovensku vieš ten brand všetko proste potlačiť nejakým spôsobom. Aký je ten revenue stream, že máte, ako sú zastúpené ostatné krajiny? Jasné. Náš najsilnejší trh nie je Slovensko, ale Nemecko, čo tak nejak historicky je, skrátka už veľa rokov. A teraz sa tak, že snažíme na tom pracovať, aby to tak bolo aj naďalej. Čiže Nemecko je náš najväčší trh. Druhý najväčší trh je Slovensko, kde
presne čerpáme také tie benefity z toho, že ľudia poznajú tú značku, ľudia poznajú chalanov ako profesionálnych cyklistov a je to taký ten buzz okolo toho, hej. A potom ďalšie krajiny, kde sme silní, sú krajiny západnej Európy, Rakúsko, Česko, Holandsko, Veľká Británia, Dánsko, Škandinávia, Benelux, všetky tie štandardné krajiny. A z tých takých, že mimoeurópskych, predávame celkom fajn čísla, máme v USA, v Japonsku, Korea, Južná Korea. V Severnej Korei. Zatiaľ nie. Dobre, a vy máte aj nejaké, lebo vy máte predajňu na Slovensku. Áno, jednu. A všetko ostatné riešite cez internet? Nie úplne, hej, že áno, že keby som to mal nejak percentuálne vyjadriť, tak asi 80% tých našich tržieb je z nášho e-shopu. Potom nejaká časť tržieb, zvyšnú časť tržieb tvorí retail. A to je teda, tam sú, retail sa u nás rozdeľuje na dve časti. Jedna časť je, že akože dodávame do kamenných prevádzok, ktoré sú po celom svete, čiže máme akože nejaké takýchto retailových partnerov na rôznych cyklistických obchodoch. A potom dodávame na marketplaces, samozrejme. Predávame v Decathlone, v holandskom Decathlone si môžeš kúpiť Isadore veci. A potom predávame v rôznych takých špecializovaných e-shopových bicyklových e-commerce projektoch, hej, proste. Ale robí to len 20%, že ten ano. Váš e-shop robí 85%, tak akože to je fajn. Hej, je to fajn, ale zároveň akože aj v tých marketplaces je obrovský priestor, lebo tam zase ty vieš zasiahnuť obrovské množstvo ľudí, hej. Že tam je tá obrovská tá fyzická dostupnosť toho, že keď si niekde v Decathlone po celej Európe, tak zrazu každý, kto nakupuje v Decathlone, sa môže dostať k Isadore produktom. Čiže vidíme priestor aj v týchto marketplaces, nechceme to akože ťahať, že musíme mať 100% z nášho webu, práve naopak, akože snažíme sa akože rozširovať si tie možnosti, aby sme zvyšovali tú fyzickú dostupnosť našich produktov. Dobre, a keby sme mali zobrať ten marketing ako taký, lebo uchytili ste sa v Nemecku. Uh-huh. Prečo? Že čo je za tým? Tak na začiatku, ako keby to nebolo nejak, že plánované, že chceme predávať v Nemecku, hej, že akože vtedy som ešte vo firme nebol, takže teraz to akože reprodukujem nejaké veci, ktoré som sa dozvedel neskôr, ale vtedy v podstate akože spustil sa e-shop, hej, a z nejakého dôvodu akože začali chodiť proste objednávky aj z Nemecka a boli akože že pomerne viac a vtedy sa akože chalani rozhodli, že to Nemecko asi bude dobrý trh a začali tam akože robiť rôzne marketingové aktivity. Čiže na začiatku to, nechcem povedať, že bola náhoda, ale akože nejak sa to stalo, nejak proste prirodzene sa to tým ľuďom zapáčilo v Nemecku a keď sme akože pochopili, že to má zmysel, tak sme začali akože viac sa venovať tomu Nemecku a viac rozvíjať práve to Nemecko. Uh-huh. A ten marketing ako taký, v čom spočíva? Lebo asi existujú možno stovky výrobcov podobného oblečenia, ako ste vy, čím viac je bicyklovanie populárne, tým ich je viac. Ako sa začalo v tom Nemecku, že OK, mám, ja neviem, nejaké objednávky z Nemecka a chcem to podporiť, tak ako sa k tomu postavili? Hej, tak na začiatku akože sme k tomu pristupovali ako štandardne každý e-shop, že keď ti odniekiaľ chodia objednávky, tak tam akože zvýšiš budget, hej, v tých klasických nejakých online kanáloch. Takže klasika Facebook, Ads, Google, začali sme sa viac fokusovať na Nemecko. Ale ako vravíš, tak ten náš trh, ten náš segment je akože že extrémne konkurenčný, hej, že je to prémiový výrobok, prémiové oblečenie. Tá konkurencia je veľmi veľká, sú tam proste značky, ktoré sú zabehnuté veľa rokov a ktoré akože veľakrát sídlia v západnej Európe, kde akože je trošku menšia bariéra, ako keď si máš kúpovať niečo z východnej Európy, hej, zo Slovenska. Takže že to len to samé by nestačilo, že len zvýšiť budget a teraz čakať, že budú chodiť viac objednávok. Čiže my sme akože veľmi rýchlo sme pochopili, že musíme začať robiť aj brand building v tom Nemecku. A to v podstate robíme doteraz, hej. A keby som to mal akože že rozmeniť na drobné, tak tých aktivít je akože strašne veľa, hej. Že začali sme, že úplne že nejakými bežnými vecami, že proste posielaš produkty na recenzie do nejakých magazínov, robíš nejaký content marketing, máš proste nejaké printovú reklamu v časopisoch cyklistických, ktoré si ľudia čítajú a tak ďalej, tak ďalej. A až v podstate to vyvrcholilo tým, že sme mali, ja neviem, proste televíznu kampaň, hej, ktorá zasahovala veľkú časť toho nášho potenciálneho trhu v Nemecku alebo teda v celej Európe. Uh-huh. A tú televíznu kampaň, lebo to je ako keby do špecifický produkt pre špecifickú cieľovú skupinu, tak to ste ako riešili, že
pred Tour de France live prenosom na Eurošporte? Presne tak, hej, že áno, v podstate si to povedal. Áno, že akože to teraz, hej, že tá telka, to sme riešili iba posledné nejaké 2-3 roky. A hej, presne bolo to tak, že počas Eurošportu sa vysiela Tour de France a ľudia pozerajú preteky. A vtedy ako keby bežala tá naša reklama. Akože ono, hej, to vyzerá, že akože tá televízna reklama je samozrejme veľmi dráha, čiže my sme tiež tam počas tej jednej etapy, ktorá trvá 5 hodín, tak my sme tam mali, že niekedy jeden spot, niekedy dva spoty a skrátka, akože snažili sme sa nejak len proste úplne dostať sa do povedomia nejakých úplne nových ľudí, ktorí predtým nikdy v živote o Izador nepočuli. Mm-hmm. Ako v rámci tohto športu asi existujú aj nejakí influenceri, že cyklisti a tak, ano. Ako k tomu pristupujete? Hej, máme aj veľa influencerov, v podstate zatiaľ to funguje hlavne na nejakej barterovej spolupráci, že my im posielame veci, oni skrátka sa v tých veciach fotia, ale nie je to nejakým spôsobom, že vynucované, že teraz musia, ja neviem, 4 krát do týždňa proste spraviť nejaký príspevok, kde sme my skôr akože sa snažíme k tomu pristupovať tak nejak prirodzene, hej, a proste posielame, vytipujeme si ľudí, ktorí sú pre nás zaujímaví, ktorí akože majú nejaký dosah v Nemecku, pošleme im tie veci a oni potom tie veci nosia a fotia sa v nich. Uh-huh. A na tých rozvojových trhoch, lebo uchytiť sa s nejakou značkou nie je úplne jednoduché, tak keď si idete povedať, že OK, idem posilniť Holandsko, ktoré nám robí 1,5%, tak čo tam urobíte? Hej, akože že úplne taký, že prvý logický krok je, že tam akože začneš robiť viac aktivít, hej, že keď to Holandsko rastlo aj teraz, bez nejakých väčších zásahov z našej strany, hej, že sme akože nerobili tam nejaké špeciálne aktivity, tak akože asi logicky dáva zmysel, že tak poďme urobiť niečo navyše a môžeme očakávať, že budeme mať z toho nejaký väčší efekt, hej? Že tie predaje tam budú väčšie. Takže akože štandardne k tomu vždycky pristupujeme, že na začiatku sa proste zvýšia budžety, ktoré akože vieme zvýšiť okamžite, hej? Že to je klasika, proste, že keď vidím, že to tam ide, tak proste prečo tam neprilia trošku viac. Ale my potom vždy nad tým premýšľame hlavne z toho brandového pohľadu, lebo teraz akože tam takú odbočku, ale že veľakrát sa proste bavím aj s inými ľuďmi, ktorí tiež pracujú pre iné e-commerce projekty a oni to veľakrát to nechápu, hej, alebo nejde im to do hlavy, že prečo nestačí iba, že liať tam viac peňazí, hej, že proste do performance kampania. A ja sa im veľakrát snažím akože vysvetliť, že proste to tak, že v našom segmente tak nefunguje, že akože robil som v XY segmentu, kde to tak proste fungovalo, že stačilo proste. No to boli asi e-shopy, akože. Hej, že veľakrát, že keď to je e-shop, ktorý predáva iné značky, tak áno, logicky, keď o tú značku je veľký záujem, tak akože stačí, aby bolo teba viac vidieť a tí ľudia si proste kliknú na tú tvoju stránku, len my sme v situácii, kedy proste tí ľudia nevedia, že chcú ísť odor, hej, oni chcú nejaké, že cyklistické oblečenie a oni teraz v hlave majú 3-4 značky, ktoré poznajú, a Izador medzi nimi nie je, čiže akože ty nemôžeš si sa spoliehať na to, že si zaplatíš PPC reklamu v Google a budeš sa zobrazovať na kľúčové slovo prémiové cyklistické oblečenie a ten človek akože príde na tvoje web a nakúpi. Akože tí ľudia to takto nefungujú, hej, že oni si proste hľadajú buď konkrétne značky, alebo proste chcú si vyberať takú značku, ktorú naozaj aj poznajú, hej, takže u nás proste, že nestačí, že len zvýšiť budžety a teraz, že spoliehať sa na to, že ten trh to vyrieši, hej, že tí ľudia proste prídu a nakúpia. U nás je to proste o tom, že ak cítime, že niekde je potenciál, tak musíme začať robiť ten brand awareness, hej, musíme začať budovať ten brand, lebo proste tí ľudia nechcú produkt, oni chcú akože značkový produkt, hej, značku, ktorú poznajú. Mm-hmm. Čiže ako keby tie rozdiely v tej kvalite asi nie sú nejaké úplne dramatické. Vôbec. Skôr im predávate ten príbeh a tú značku samotnú. A keď, OK, poviete si, že nalieme viac do performancu, hej, už ste naliali, tak čo sú ďalšie kroky? Lebo tie trhy sú ako keby dramaticky rozdielne, ale tá cieľová skupina je v princípe podobná, že proste majú bicykel a niekde chodia. Takže, ako to je? Hej, je to tak, že, akože, že tie trhy sú rozdielne, ale tá naša cieľka je v podstate všade rovnaká. My sa zameriavame na ľudí, ktorí sú vo vyššom veku. To štandardne sú to ľudia, ktorí majú už 35, 40 a viac rokov. To je vyšší vek? Smutný príbeh. Hej, no. Už som tiež v tom veku, takže. Takže akože, že áno, že sú to akože, že starší ľudia, teda prevažne muži, ktorí akože lepšie zarábajú
A skrátka, akože že chcú, vieme, čo chcú, lebo vieme, aké značky si kupujú v zahraničí. A ako si povedal, tak tie produkty sa akože medzi sebou že v podstate ničím nelíšia. Hej? Že akože to je naozaj, že tá kvalita, tie použité materiály, strih a to, ako to vyzerá, to je akože v princípe rovnaké. Hej? To je, keď si proste kúpuješ drahé auto, tak akože tiež si nevyberáš auto, akože či má taký motor alebo nejaký iný motor. Že už keď si vyberáš medzi drahými autami, tak tie auta, ako keby, že vyberáš si značku, hej? Že ktorá je sympatická. Mm. Čiže takto nejak je to aj v tej cyklistike. Takže, že aby som sa vrátil k tomu, čo sa pýtal, tak, že my keď vidíme niekde potenciál, tak proste musíme začať budovať ten brand a ten brand proste budujeme aktivitami, ktoré slúžia na to, aby proste zdvihli ten náš brand awareness. Lebo naša najväčší problém alebo najväčšia výzva, ktorú my musíme vždy prekonať na akomkoľvek trhu je to, že tí ľudia našu značku nepoznajú. Hej. My keď sme to aj merali vo výskumnej agentúre, že aká je poznateľnosť značky, napríklad v tom Nemecku, tak sme sa dostali niekam na číslo, že 4%, že iba 4% z toho nášho potenciálneho koláča, ktorý tých potenciálnych zákazníkov, iba 4% z nich poznajú Isador. A my potrebujeme zvyšovať toto, hej. A keď bude 10% poznať Isador, tak vtedy môžeme dávať aj do performance kampaní proste trikrát toľko, lebo proste už vieme, ako keby akože tých ľudí z nich urobiť aj zákazníkov. Ale nebude nikdy fungovať iba to, že urobíme to B a vynecháme to A. Hej, že vždy musíme robiť najskôr ten brand awareness, budovanie tej značky a až potom môžeme navyšovať budžety v performance kampaniach nejak výraznejšie. Ako spomínal si, že ako rád by som sa dozvedel niečo konkrétnejšie, že ako keby, že spomínal si tie časopisy, spomínal si telku, ale to je už akože asi ten top of všetko. Hej. Že keď je to nejaký nový trh a chcem tam ten brand awareness začať budovať s vlastnou značkou a s vlastným produktom, tak čo sa vám najlepšie osvedčilo? Hej, určite tí influenceri, ktorých si spomínal, určite retailoví partneri. Hlavne v takomto segmente našich produktov je kľúčové, aby si človek dokázal vyskúšať ten produkt. A my to máme akože podložené číslami, že robili sme si proste tiež nejaké naše interné výskumy medzi zákazníkmi a nezákazníkmi a pýtali sme sa, akože, čo je najväčšia bariéra, prečo si doteraz nekúpili Isador. Tak ako najväčší dôvod tam vždy vyskakovalo to, že nemajú možnosť si ten produkt vyskúšať. Čiže určite spolupráca s retailovými partnermi, určite spolupráca s tými marketplaces. Zase, že konkrétny príklad, že odkedy predávame v tom Holandsku, tak Holandsko nám ako keby veľmi vyskočilo v tržbách, lebo zrazu tí ľudia videli ten produkt v Decathlone, hej, a možno si ho nekúpili, ale už proste majú v hlave tú informáciu o tom, že Isador existuje a proste potom časť z nich si to kúpila u nás na webe. Čiže toto. A samozrejme potom akože štandardne nejaké brand buildingové kanály, hej, že proste nejaké YouTube videá, social media, proste snažíme sa komunikovať, snažíme sa proste oslovať nových ľudí na Facebooku, na Instagrame. Že tam ten mediálny balíček alebo ten mediálny mix je podľa mňa úplne štandardný. Dôležité je, že to není, že neexistuje, že jedna aktivita, ktorá ti to akože zachráni, hej, že proste potrebuješ to diverzifikovať a potrebuješ ako keby sa snažiť tých ľudí osloviť z viacerých strán, hej, že není to iba o tom, že teraz zaplatíme telku a všetko bude super, alebo že teraz budeme robiť iba s influencermi a všetko bude super, že potrebujeme to diverzifikovať, aby tých kanálov bolo viac. A druhá dôležitá vec je uvedomiť si, že to proste trvá dlho, hej. Že performance kampane zapneš a vidíš, či fungujú alebo nefungujú, ale brandové kampane zapneš a nič sa nedeje. že to je na tom také docela náročné, že sa to proste ťažko potom aj obhajuje pred nejakým managementom, a aby to skrátka chápali, že to, že máme reklamu v telke, neznamená, že teraz všetci tí ľudia proste prídu ku nám na web a nakúpia si, hej, že to není cieľom tej televíznej kampane. Cieľom tej televíznej kampane je proste rozšíriť počet ľudí, ktorí poznajú Isador. Mm-hmm. A teda vy sa v tom performance marketingu predpokladám, že celkom rýchlo dostanete na nejaký strop efektivity. Áno. A potom lejete ďalšie peniaze do brandingu a do poznateľnosti a tak. Presne. A ako sa rozhodujete, že koľko peňazí dáte do čoho, že je to nejaké, akože jasné, že môžeš mať potom nejaký prieskum od nejakej agentúry a tak, a dosiahnuť nejaké percentá, ale ako vieš, že čo, koľko, ako funguje, že to sa robí nejak pocitovo, alebo ako to robíte? Hej, tak akože, že na jednej strane by som tu akože teraz mohol vyťahovať XY, akože všelijakých proste prieskumov a dát a odporúčaní odborníkov, že ako to robiť a ako je to správne, ale akože, že je tam určite aj nejaká, že veľmi vysoká miera
také, neviem, že, či pocitovosti, ale akože minimálne, že skúšania, hej, že... Intuície. Intuície, know-how, môžeme to nazvať akokoľvek, hej, ale hej, presne, že pri tých performance kanáloch tam je to akože jednoduché, hej, že tam proste však vidíš, aká je tam nejaká cena za konverziu, vidíš, aká je tam proste návratnosť, aký je tam ROAS, všetky tieto proste dôležité čísla si samozrejme sledujeme, je to pre nás dôležité, ale ako si dobre poznamenal, tak tam ten strop dosiahneš veľmi rýchlo, hej, lebo proste tým, že my nepredávame akože iné značky, ktoré všetci už poznajú, tak proste ten dopyt je obmedzený, hej, čiže tam je to akože pomerne jednoduché a tam dávame nejakú časť budžetu, ktorá akože z toho celkového koláča je akože určite menšia ako tá, ktorá ide do tých brandových aktivít. No a akože ten zvyšok ide do toho brandu a tam sa to akože snažíme proste rozdeľovať na začiatku pocitovo, hej, že proste, že OK, tak ideme skúsiť, ja neviem, teraz, že magazíny vo Veľkej Británii, lebo proste vieme, že čísla nám ukazujú, že ich číta proste veľa ľudí a zároveň nám čísla ukazujú, že veľa našich zákazníkov, keď dokončilo nákup, tak uviedlo, že o nás čítali v magazínoch, čo sa pýtame, tak proste logicky, akože teraz by sa mohlo zdať, že je dobrý nápad dať si proste reklamu aj do magazínov v Británii. Čiže je to založené na nejakých dátach, nie je to ako také, že hádžeme si proste šipkou do nejakej tabulky, že kam dáme peniaze, ale proste sú veci, ktoré akože ty potom neovplníš, napríklad, že tá Veľká Británia, tam zase, že my sme teraz, že v minulosti sme investovali, že veľa aj do tých printov v Veľkej Británii, ale potom sa stalo to, že skrátka Británia už akože na dobro vystúpila z Európskej únie a teraz ako keby ty už si nevieš úplne jednoducho, že objednať proste produkt z Veľkej Británie a už ti proste nepríde len tak, že za 2 dní, ale proste musíš to riešiť aj, musíš riešiť slo a tieto veci. Čiže zrazu ako keby, že my sme tam dali peniaze, ktoré nám mali priniesť viac objednávok, ale viac objednávok nám neprinesli, lebo do toho vstúpili externé faktory, ktoré ako keby my nedokážeme ovplniť. Čiže v tomto je ten brand building veľmi taký, že rizikový, že ty veľakrát robíš veci, ktoré sú založené na nejakých dátach, na nejakom know-how, na proste poznaní niečoho, čo robíš, ale veľakrát do toho proste vstúpia rôzne externé faktory, ktoré nedokážu ovplniť. Či to je proste pandémia, či to je vojna, či to je, ja neviem, čo príde teraz, hej, atomová vojna. Takže... Korona vojna. Takže, že vieš, pri tom performance je to ľahké, lebo tam proste vypneš. Ale pri tom brand buildingu, tam veľakrát sú tie veci dohodnuté pol roka dopredu, hej, a ty ich nevieš zrušiť, takže. Od roku 2019 sme V-Commerce Bridge pripravili už stovky rozhovorov a článkov. To všetko pre vás, našich divákov a poslucháčov. Preto, ak sa vám náš obsah páči, nezabudnete si prihlásiť odber na YouTube, v podcastoch alebo na sociálnych sieťach. Ak by ste chceli odoberať denné e-commerce novinky formou newslettera, stačí sa prihlásiť na webe E-Commerce Bridge. Tešíme sa na vás a ďakujeme, že ste tu spolu s nami. A ako by mal k tomu brand buildingu pristúpiť relatívne malý alebo stredne veľký e-shop, ktorý predáva, dajme tomu, značkové veci, ktoré nie sú ich značky, proste predáva štandardne, ako, že to je úplne normálne. A ako by k tomu mal pristúpiť, že, alebo keď dáva niekto podľa pocitu, tak si zaplatí lokálny dresy lokálnemu futbalovému tímu, kde hrajú traja jeho kamaráti, ale to asi nie je brand building. Áno. Takže ako by k tomu mali pristúpiť, že zavolať si nejakého konzultanta, alebo nejakú agentúru, alebo... Väčšinou tie e-shopy sú zamerané práve na ten performance, proste Heureka, Google Shopping, Google klasické reklamy a proste tie si to vystrieľajú relatívne rýchlo. A potom už musia ísť po tom brande, len ako to robiť správne a intuitívne, tak aby to malo nejakú čo najväčšiu šancu uspieť, lebo jedna vec je, že to nie je merateľné, ale druhá vec je nerobiť to úplne iba podľa pocitu, že čo sa mi páči, ale že z nejakých dát a aspoň nejakých kvalifikovaných odhadov a predpokladov, čiže to je múdre, že to je vlastne kvalifikovaný odhad, že čo by v brandingu a brand buildingu mohlo fungovať, tak ako by si k tomu pristúpil ty, keby si o tom veľa nevedel? Hej, chápem. Tak v prvom rade akože by som sa snažil tomu klientu vysvetliť, že aby vôbec robil ten brand building, čo znie akože ako úplne basic rada, ale vieme ako to je a že proste veľa ľudí má práve kvôli týmto veciam, ktoré si vymenoval, kvôli tej nepredvídateľnosti má ako keby nejakú averziu voči brand buildingovým aktivitám. Že v prvom rade si treba uvedomiť, že to treba robiť, lebo brand buildingové aktivity vytvárajú budúci dopyt. Hej. Activity performance marketingu reagujú na aktuálny dopyt. A ty keď budeš proste stále reagovať na ten, iba na ten aktuálny dopyt, tak proste veľmi skoro dosiahneš ten strop. Čiže
V prvom rade si treba uvedomiť, že ak nebudem robiť brand building, tak dopyt v tej budúcnosti nepríde, hej, že to je akože že prvé uvedomenie si. Noši Sherlock. Hej, ale veľakrát by si bol prekvapený, že si to firmy neuvedomujú. A druhá vec, hej, že samozrejme, že máme k dispozícii nejaké dáta, hej, že sú nejaké dáta, ktoré nám hovoria, že ktoré kanály sú najefektívnejšie na nejaký brand building a nemusí to byť iba telka, sú proste dáta, ktoré nám hovoria, že sa na to sú na to vhodné aj iné kanály, ktoré ako keby nie sú až také drahé. Či už sa bavíme o nejakom YouTube videu, či už sa bavíme o nejakých Instagram stories, rádiách, out of home a tak ďalej, printe presne, že to sú presne kanály, ktoré sa hodia na budovanie brandu. Čiže zase není to také, že ideme do úplného nejakého temna a akože teraz rozhadzujeme peniaze báskam, kto mi prvý podá ruku, hej, že je tam nejaké, že určite akože vieme k tomu pristupovať na základe dát. A potom ako to vyhodnocovať, tak akože, že čo je fajn, že ten brand building ti akože vie vygenerovať nejaký zvýšený záujem o značku, ktorý sa dá zmerať, hej, že Google Trends sú na to také všetky tie vlastne múdre metriky ako share of search a podobne, ktoré merajú objem vyhľadávaní tvojej značky voči objemu vyhľadávaní všetkých tvojich konkurentov, čo ti dá nejakú predbežnú predstavu o tom, aký je cca nejaký tvoj trhový podiel, hej. A keď vidíš, že ten share of search alebo ten podiel alebo ten objem vyhľadávania tej tvojej značky rastie, tak asi tie brand buildingové aktivity akože fungujú, hej, že keď niekoho zasiahla... Korelácia, dát. Korelácia, hej. Že keď niekoho zasiahla tá tvoja reklama a aspoň si dal do Google, že Izador, tak akože super, že splnil si proste tú základnú úlohu toho brandbuildingu, že ten človek sa dozvedel o tebe a zaujalo ho to natoľko, že si to aspoň začal googliť, že to je akože, to je plná, že veľmi dobrý výsledok a ľudia si to ani možno neuvedomujú, že to je akože, lebo akože plná, to je super, že keď akože ty nepoznáš žiadnu značku a teraz sa zaujala natoľko, že si to googliš, hej, a akože googliš si to s tým, že sa chceš dozvedieť niečo pozitívne o tej firme, že to nie je také, že ťa niečo nasralo a teraz ty si googliš, aby si zistil, že čo to je za debilo, vieš, proste, že je to proste pozitívna, vyvolalo to v tebe pozitívnu emóciu a dokonca ťa to motivovalo k tomu, aby si si to, o tom vygooglil niečo, takže na základe tohto aj my vyhodnocujeme tie brandové aktivity, že či nám to prinieslo aspoň ten zvýšený objem vyhľadávaní, zvýšený trafik na webe z organických zdrojov alebo z priamých zdrojov a že či vôbec ako keby sa nám zväčšuje tá potenciálna báza ľudí, ktorí by si niekedy v budúcnosti mohli kúpiť Izador. Mm-hmm. Ono, aby som to trošku približil, že teraz si poviete, no koľký z tých ľudí, ktorí vidia televíznu reklamu, si teraz dá do Google a Izador. To je úplná pravda. Len pri týchto všetkých metrikách a všetkých kvalifikovaných odhadoch ide skôr o to, že vy vidíte ten trend. Že niečo sa dialo predtým, niečo sa deje potom. Viete si to porovnať s konkurenciou. Presne. A ako keby tam nejde o tie exaktné počty, ale o tie pomerové a trendové situácie. Teda, že vy ste... Dáte si nejakú stratégiu, dajme tomu na jeden kvartál a proste porovnávate to buď s kvartálom minulého roka alebo pred tým kvartálom, že čo sa proste stalo. A je to, môže to byť ten Google Trends, môže to byť type in traffic, proste, že kto si priamo dá, že izador.sk alebo com alebo hocičo, kde to robíte. Ja väčšinou hovorím tým ľuďom, že OK, že brandingová kampaň, že dám niečo do rady a neviem, kde proste out of home, billboardy a tak. Ale často sa zabúda na to, že mala by sa čo najviac špecifikovať cieľová skupina, ktorá je ideálna pre vás, ako pre váš e-shop. Samozrejme, keď máte širokospektrálny e-shop, ja neviem, s nábytkom, tak jasné, že tam nakupujú aj muži, aj ženy, aj starí, aj mladí, aj hociaky. Ale vy si musíte vybrať tú jednu, buď najväčšiu, alebo tú najideálnejšiu, ktorá vám prináša najviac peňazí. A povedať si, ono sa to tak... My keď sme robili jeden projekt, tak sme normálne mali 3 persony, na ktoré sa to ako keby našívalo a tie sme normálne mali nalepené na monitoroch, že toto je Zuzka a má 40 rokov a to je proste naša cieľová skupina. A vy keď si takto vyšpecifikujete tú persónu, tak vám z toho vyjde aj teoreticky, že aké médium by ste mali použiť. Teda keď to je žena, tak ženy menej šoferujú napríklad ako muži. A možno, že viac počúvajú rádio alebo sú nachylnejšie na iné médiá, iné časopisy, že chlapi čítajú, možno ja neviem, Nový čas,
Boh vie. A ženy čítajú Nový čas pre ženy. Alebo niečo podobné. Zo všetkých. Hej, ale tie persony vám vedia, ako keby vás naviesť. Zase to nie je 100% laser focus, že teraz je toto, to, ako keď si kupujete PPC reklamu na nejaké kľúčové slovo. Ale vie vás to usmerniť a vy keď sa budete postupne zameriavať stále na viac a viac cieľových skupín v rámci toho brand buildingu, tak vás to nejak navedie. Teda nie je to ako performance marketing, ale je to niečo, čo vám vie dať nejaké vodítko k tomu, že aké médiá a akú komunikáciu používať. Lebo tam viete, ako keby vy máte ako značka nejakú komunikáciu, niečo komunikujete a takisto sa musíte pýtať, že je to pre tú cieľovku vhodné, že je to to, čo chce počuť na to, aby u nás nakúpila. A vedie vám to, tieto otázky vám vedia dať veľa. Pekne si to zhrnul a ešte by sa k tomu doplnil, hej, že v performance marketingu komunikuješ produkt, čo je akože veľmi jednoduché, hej, že proste vyzdvihuješ jeho benefity a proste porovnávaš ho s konkurenciou a robíš všetky tieto veci, akože vyzdvihuješ, že koľko ľudí sa kúpilo a či sú s ním spokojní, že to je ľahké, ale v tom brand buildingu, ako si teda správne pomenoval, sa prihováraš proste cez emócie k nejakej konkrétnej cieľovej skupine a tomu musíš prispôsobiť aj to posolstvo, ten message tej kampane, tomu musíš prispôsobiť výber tých kanálov. A toto všetko, čo si tu teraz hovoril. Čiže určite s tebou súhlasím a je to o to ťažšie. Akože není ťažké spustiť performance kampaň, to vie, akože úprimne, že každý, hej, že akože nahádzať proste to feed, vieš, do reklamy nejaký feed a proste pridať k tomu nejaký popisok a nastaviť cieľenie, aby proste to, aby tam bolo splnené nejaké ROAS, to akože to není, hej, že nejaká veľká veda, čiže akože to nechcem nejak dehonestovať, čiže ja som vyrastal ako performance marketer, hej, hej. Ale že akože tá ozajstná práca, alebo tá ťažšia práca, tá ťažšia časť je budovanie toho brandu. Lebo presne, nevieš to vyhodnotiť, tak hneď takto proste na šupu vstupuje do toho XY externých faktorov a je to o to ťažšie, že potrebuješ sa prihovárať nejakej väčšej skupine ľudí, ktorú nevieš identifikovať na základe toho, že boli na tvojom webe alebo že si vložili niečo do košíka a preto je to ťažké, lebo musíš trafiť tú skupinu, musíš trafiť message, ktorým sa im prihováraš a musíš trafiť médium, na ktorom sa im prihováraš. Takže o to je to ťažšie a preto s tým majú proste tie firmy problém, hej, že každý vie zapnúť performance kampaň, ale ako keby keď už dostaneš ten strop, tak musíš začať robiť tie brandové kampane, tak tam začína akože tá ťažšia práca. Čiže ako keby tými personami aj tým všetkým sme sa snažili povedať, že ako keby ten pocitové rozdeľovanie budžetu nie je o nejakých ako keby iracionálnych emóciách toho, že dám to na tento billboard cestou ku mne domov, lebo proste však tam chodí veľa aut, tak budú nakupovať. Ale skôr je to o tom, že musíte si určiť tú celú skupinu. Nie je to o tom pocite vašom dobrom, že niekde som to dal. Samozrejme aj tak sa dá pozerať na ten brand building, lebo nemusíte stále robiť úplne racionálne rozhodnutia, keď chcete podporiť ten futbalový tým, ktorý som spomenul. Tak akože samozrejme má to nejaký zásah, ale tie peniaze, ktoré dáte do toho, sú úplne niekde inde efektivitou, ako v niečom inom, čo zaujíma tú vašu cieľovú skupinu. Samozrejme, keď máte železiarstvo neviem, kde je proste v Podbrezovej, tak jasné, že môžete podporiť ten tým a proste bude to mať efekt, ale keď máte e-shop, ktorý predáva v 5 krajinách a aj na Slovensku, tak asi nebudete podporovať nejaký tým, ktorý je hoci z vašej obce alebo mesta. Nakoniec by som sa možno ešte opýtal, že teraz sa riešia kukiny proste, že to už nebude také ľahké trackovať všetko ako predtým. A myslíš si, že ako sa to bude vyvíjať tie ďalšie roky? Že bude to o tom kvalifikovanom odhade pocitového brand buildingu? Alebo o čom to bude? A hej, určite to bude iba horšie, hej, akože že na nejaké že data z kuky z tretích strán a podobne. Môžeme akože zabudnúť, hej, že to už je za nami teraz v podstate, hej, že to, že to ešte teraz, akože, že Facebook relatívne nejak vie na základe toho cieliť a že Google tiež to ešte nejak vie, tak to sa akože veľmi rýchlo zmení, ako náhle proste v Chrome sa prestanú používať third party cookies a podobne, akože nechcem zachádzať do nejakých že technických detailov, ale akože hej, že áno, bude to viac o tom, že budeme musieť my viac proste premýšľať nad tým, že koho chceme zasiahnuť a bude to presne viac o tých kvalifikovaných odhadoch, o tom know-how, o nejakom skille, nebude to o tom, že čo mi ukáže nejaký tool, ale že budem pri tom musieť aj viac zapojiť ten svoj mozog a bude to aj viac o experimentovaní samozrejme, lebo skrátka nebudeš mať k dispozícii jednoznačné dáta, ktoré ti povedia, že urob toto, lebo proste
tuto je 10 000 ľudí, ktorých môžu okamžite zasiahnuť kampaňou a 20 z nich nakúpi, lebo ti to tak ukazuje proste Facebook Ads tool. Takže hej, že bude to ťažšie, ale zase akože ja vôbec nie som pesimista v týchto veciach, akože bude to ťažšie pre všetkých, hej, že nebude nejaký váš konkurent, ktorý bude mať nejaký špeciálny nástroj, ktorý mu bude proste ukazovať nejaké dáta, ktoré vy nemáte k dispozícii, hej, že skrátka všetci budeme na tom istom, všetci budeme proste mať zlé dáta k dispozícii, takže bude to viac o tej expertíze, bude to viac o tej kreatíve, nebude to, že to vravia všetci už teraz, že proste, že reklama už nebude o cielení a o nejakých technických nástrojov, už ani teraz to není o tom, ale v budúcnosti to bude ešte markantnejšie, že to bude viac o kreatíve, bude to o tom dobrom mediálnom plánovaní, o tom, aby si proste poznal to svoje publikum, aby si vedel, čo chcú, kde sa nachádzajú a tak ďalej a tak ďalej. Čiže že bude to ťažšie, ale ja osobne sa vôbec necítim nejak ohrozený, alebo že to bude zhoršie, ale to bude lepšie, lebo budú mať väčšiu šancu presadiť sa ľudia, ktorí to robia kvalitne. Mm. Lebo proste to už nestačí len zapnúť. Už budeš musieť urobiť niečo navyše a proste keď to nevieš, tak to nebudeš vedieť urobiť. Dobre, takže v princípe vrátime sa o 20 rokov dozadu. V skrátke. Už tá Kotlerová knižka zase bude o marketingu bude v kurze a zase to bude pravda. A už také skratky, ako sa vybudovali, akože to boli technologické skratky k marketingu a k efektivite. A trošku sa to zmaže. Takže ďakujem, Marek, že si nám tu porozprával trošku o Izador, o brand buildingu. Hádam, ste si z toho niečo odnesli a verím, že už trošku sa aj tie menšie, stredné, ale aj veľké e-shopy začnú zaoberať tým brand buildingom a nielen tým, že či dávajú za klik 13 centov alebo 16. A ďakujem a vidíme sa, hádam, pri ďalšom rozhovore. Ja ďakujem za pozvanie a ešte na záver by som chcel pripomenúť môj newsletter Marš, ktorý vydávam zadarmo každý týždeň. A môžete sa prihlásiť na odber na stránke mars.mareksulik.sk. A tam píšem presne o týchto veciach, o ktorých sme sa teraz bavili. Mrzí ma to a zabudol som to spomenúť. V pohode, ja som bol pripravený. Dobre, ahojte. Čaute.